je niečo, na čo sa zaznamenáva niečo. Áno. Čas. Obraz. To oné, oné preonzuje, preonzuje do, na to. Do oného. A nepreonzuje on staré proste tie záznamy do novších teda? To sme sa už pýtali. Digitalizátor. Daniel, digitalizátor. Neratizátor. No. Digitalizuje. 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 A skoro mi vypadlo, že deratizátor. Digitalizátor obrazu. Deočko. Prečo vy sa tešíte, keď to je moja zásluha, že to viete? Yeah. Že si povedal, že oné na onzi to oného, alebo pre onzi. A to oné vám veľmi pomohlo. Ja viem presne, čo je to oné. Áno, je pravdou, že nechtiac som trošičku pomohol, ale, ale... A čo, nepomôžeš, keď sa my dá? Sme nechtiac uhádli. Nepomôžete kolegom. Dobre, no tak ale nechtiac to bolo, lebo som nevedel, že z toho oného vy toto oné spravíte. Až takto by vám to išlo.